Claudine Wolf, you make me holler at the moon. Girl, you're a finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Všetci na škole sa pôjdu potráť, aby mohli byť v mojom týme, takže treba zabezpečiť dostatok prihlášok. Na začiatok by malo stačiť tak 3000. Zapisuješ si to? A nikto sa nesmie na mňa pozerať, iba ak v nemom úžase, jasné? Môj rozkaz je vašim prianím. Čože? Tomu nerozumiem. Možno som bola pritvrdá. Myslela som, že musím byť mocný vládca, tvrdý vodca. Tuším, som sa zmýlila. Na budúce to spravím inak. Ak vôbec bude nejaké na budúce. Gulia, mám nápad. Pôjdem hľadať ľudí a vytvorím pre Cleo nový tím. Viem, myslia si, že je perfekcionistka, ale to bola stará Cleo. Videla si ju? Ona sa zmenila. Ten tím bol môj odkaz. Moje všetko. Pridáte sa k vražoretkám, otvárame všetky pozície. Hej, Laguna. Drahá, som v plaveckom tíme a som kapitánka, ale teším sa, keď ma budete povzbudzovať. Už si sa rozhodla, že so mnou pôjdeš na ples? Nie, áno, nie, áno, nie, áno, nie. áno. Tak dobre, fajn, to je fuk. Špica! Ty si práve Palimu povedala áno. Otravoval, čo mám robiť? A s kým by si chcela ísť? Neviem, s niekým extra. Milým. Vyšportovaným? S niekým ako... Ahoj, ako sa máš? Ahoj, Claude. S niekým ako... Claude? Claude Wolf? Nie, zobud sa, je to brat Claudine. No a? No, poznala som ho ešte skôr, ako bol skrotený. Ale páči sa ti však? Nie, že by sa mi nepáčil, ale bolo by to zložité. Sme kamaráti a tak ma aj berie. Nie, ak sa pridáš k vražoretkám. Myslíš? Jasnačka, budeš pre neho súčasť tímu. Dobre, no ale Cleo... Zmenená. Fajn, beriem. Pomôcť, Cleo? Prepáč, sestra, na to ma neprehovoríš. Tak teda sme v tom iba ja, Draculaura a Cleo. To by bolo strašné. Úžas, môj spoločenský život sa skončil skôr, ako sa vôbec začal. Stoj. Ak už nič iné, vlk je vždy lojálny. Claudine si najlepšia. Cleo zmekla však? Vedela som, že znova získam tím a myslia si, že budem mäkšia. Počkaj, čo? Pekne po poriadku. Tréning každý deň, noc, víkend, 8 dní v týždni. Vravela si im, hej? To sme si nikdy... Paráda. Začíname ráno o 6:00.